celý jsem zemřít. Počujete to? Ven. A sme tu, ľudia moji. Dom, v ktorom sa hovorí, že ti straší a ľudia odtiaľ tu utekajú. Sám v noci. Podotýkam, že prichádzam s rešpektom, s úctou a pokorou. Ty kokos, neverím. Ja som fakt tu. Ja som fakt tu. Netopier. Fú, čo ti jebe. Normálne som z toho v piči, že pár dní dozadu som pozeral ešte videá o tomto mieste, o tom príbehu toho vojaka. Sme v Štiavnických Baniach, v dome, kde mal údajne zomrieť vojak násilným spôsobom, a to, že ho zabili miestni sekerami a motikami. Dom je rozostávaný a prestredal si už veľa majiteľov a ani jeden z nich to nedokázal dostávať, lebo sa tu že vraj cítili zle, počuli tu kroky, niečo aké by nechcelo, aby to dostávali. Našiel som tu aj sviečky, takže dúfam, že to nerobil niekto rituály. Ale však aj keby, no. Takže pozdravujem všetky duše, ktoré sa nachádzajú na tomto mieste. Hovorí sa, že niekto nechce, aby sa dostával tento dom. Ja chcem zistiť pravdu, že či to niekto je a či má zlý úmysel. Wow, tak to niekto ide. Niekto ide. Prisahám, že niekto sem ide, kamo. Haló? Počujete to? O to robia tie bambusy asi. Fuj. Dobre, tak neboli to kroky. Prvý prístroj volá sa REM-pod, vytvára okolo seba elektromagnetické pole a vy tým, že prijete k nemu a dotknete sa tejto antény, tak sa rozbliká a dáte mi tým vedieť, že ste tu. Keď budete chcieť, tak môžete ku nemu takto prísť. A mám tu ešte aplikáciu v mobile. Verím v to, že mi môžete vybrať slovo zo slovníku, kde je asi 3000 slov a tým mi niečo odkázať. Minule, keď som bol takto na hrade Dobrá voda, tak sa to osvedčilo, ale fakt, že riadne. Ukazujem ešte raz, že mám zapnutý letový režim. Aj na tomto telefóne, aj na telefóne, na ktorý natáčam. Zmrazení. To som čítal niekde, to doložím do videa, že ľudia tu cítia chlad. A ja tu cítim chlad pri tom okne. Ste vy, kto robíte chlad? Tu, ten taký vánok. Ja si myslím, že to ide z týchto okien dvoch. Ven. Wow, mám zimomriavky. Fakt, že mám zimomriavky.
Viete mi dať ešte nejaké znamenie, okrem tohto telefónu, čo držím v ruke, že mám ísť von? Jmenuji se Francis. Francis. Ahoj, ja som Dávid. Mám strach ísť hentam, ale idem tam. To je možno to, že tam mám ísť. Satanské. Wow. Zimomriavky mám. Počúvaj, tu sú tie sviečky. Hovorí sa tu medzi miestnymi, že to je zlá energia. Je tu zlá energia? Ja vám ešte položím loptičku, ktorá sa rozsvieti na dotyk. Táto. Zámerný. Ako? Niekto tu zámerne niečo vyvolal. Pripomínam, že som prišiel s rešpektom, s úctou a s pokorou. Fakt by som chcel len zistiť, že či tu niekto je a to, čo sa hovorí medzi miestnymi, či je pravda. Unavený. Unavený. Ja som unavený. Ja som ešte predtým, ako som sem išiel, prisahám, že som rozmýšľal, že sem ani nejdem, lebo som málo spal. Wow. Je tu so mnou vojak? Pes. Erik. Eri. Wow. Ja... Ak mi stoja chlpy. Viete, kto je Erik? Ja som pozeral video, čo tu bola jedna partia, ešte pred 7 rokmi, a mali tu Spirit Box a im povedalo slovo, že Erik. V Spirit Boxe, ten vojak. Erik? Chápeš to? Erik. Ty kokos, Erik. Čo tiebe? Je pravda to, čo sa hovorí, že sa ti tu stalo, že miestni ťa tu zabili sekerami a motikami? Erik, mrzí ma, čo sa ti stalo. Si asi šokovaný stále však. Cítim chlad. To asi preto, že... Wow, ale že riadny chlad. Erik, si tu sám? Tohle je moje zeme. Wow. Nechceš dovoliť, aby to tu niekto dostával a žil tu? Mám pravdu? Že neviem, kam by som išiel, ten dom není moc veľký. Aha, myška. Nechoď ku mojej taške. Hej. Jak si zoberiem tú myš domov, v batohu, tak ma porazí. Erik, ty si asi dezertoval vtedy na konci druhej svetovej vojny. Mám pravdu? Ale cítim sa tak divne. Taký rozhodený.
Fú, ale fakt ďakujem za to slovo v aplikácii, že si tam vybral, že Erik. To je... Ty jak to je možné? Postava. Erik? Si to ty tam? Zimorelky mám na hlave všade. Postava. To som tiež počul, že... Kroky. Erik, si ty, kto robíš tie kroky? Postava, jak to povedalo to postava, tak hovorí sa, že tu je vidieť postava v okne. Erik, teraz tu mám prístroj, ty už to asi poznáš, už do takéhoto prístroju si povedal jedným chalanom, čo tu boli roky dozadu, svoje meno. Ale s nimi si aj po nemecky tam komunikoval a ja bohužiaľ po nemecky neviem, ale verím, že nemáme jazykovú bariéru. Jsem naštvaná. Som naštvaná. Kto je naštvaný? Žena. Si tu Erik? Tady dobro a zlo. Tady dobro a zlo. Rozrušený. Ty alebo ja? No ja som rozrušený. A ty asi naražaš na mňa, že? Že som rozrušený. Koma. Tam bolo, že koma. Koma to je, že poď asi, že? Choď preč? Erik, prepáč, keď ťa to vyrušujem. Cítim sa normálne zle z toho. Proste budem ticho. Chvíľu. A Erik, keď chceš mi niečo povedať, odkázať, tak kľudne. Som tu, aby som ťa vypočul. Dávejte si na nej pozor. Na koho si mám dávať pozor? Cítim sa zle. To je asi signál, že mám odísť. Akože, keď... Nechcem sa spoliehať iba na tú aplikáciu, ale zase, keď tam zaznelo slovo, že Erik, to není náhoda. Podľa mňa. Zvuk. Spravili ste to vy niekto? Jmenuji se Francis. Druhýkrát. Ahoj, Francis. Fakt mám asi pocit, že mám ísť preč. Cítim takú divnú úzkosť, takú, že by som najradšej išiel hneď. A asi aj idem. Sleduje vás. Erik, že ma sleduje. Erik, ja som ti neprišiel ublížiť. Neprišiel som ťa ani súdiť, ani kritizovať, ani vysmievať, ani naháňať. A prišiel som ti fakt iba ponúknuť, že ťa vypočujem.
Skúsim ťa pochopiť, že prečo si tu. A možno ti to pomôže, že ťa niekto takto vypočuje. Na začiatku, čo som prišiel, tak bol som, že hra. Pýtal som sa otázky na silu a nevedel som čo skôr. Záležalo mi na kamere, jak to bude vyzerať a tak, ale není to o tom. Viem, že to není o tom a učím sa, aby mi na tom nezáležalo a aby som sa plne sústredil na komunikáciu s tebou. Takže Nechtěl jsem zemřít. wow, to ti verím, no. To som čítal, že oni, ak ťa tu našli, tak ty si prosil ešte o milosť. Normálne mi doplaču. Že ty si prosil o milosť a spomínal si, že máš doma deti a ženu. To ma mrzí, no. Ale tí ľudia, čo ťa zabili, si neuvedomovali, čo robia, no. To je smutné. Konali zo strachu, z pomsty. Chcel si ísť iba domov za ženou a deťmi. Prešlo už dosť rokov, oni možno tiež, alebo buď odišli, alebo odídu. Existuje posmrtný život. Wow. Verím v to. Chcel by som dokázať aj ľuďom, aj skeptikom, že existuje posmrtný život a že keď sa niečo neuzavrie, tak duša tu môže ostať. Cítim pokoj zrazu. Ty tu asi nechceš byť, nie si tu dobrovoľne však? Ten zvuk. Wow, je mi zima na riť. Jeden muž zde. Erik. Wow, ďakujem, Erik. Neviem, či chceš, aby som tu ešte bol, alebo či skôr chcete, aby som išiel preč. Skolabovali mi plíce. Baník! Je tu aj nejaký baník? To dáva zmysel, nie? Keď baníka zasype, tak ti skolabujú plúca najprv, že sa zadusíš. Wow. Ja sa tu ešte prejdem. Ty kokos, cítim pokoj. Cítim pokoj a je to zvláštne. Slyšel je SIMP? Počul, no? Počkaj, akože v Spirit Boxe myslíš, alebo zvuky, či som to počul, lebo počul som to aj zvuky. Moje SMRT byla hrozná. Moja smrť bola hrozná. To viem, no. To s tými sekerami a motikami. To muselo byť hrozné. Lesy. Lesy? No, tu sú všade okolo lesy, však sme v Šťavnických baniach. HZ. Sú tu počuť všelijaké zvuky, ale tak... Vieš spraviť, Erik, teraz nejaký zvuk, ak ťa môžem poprosiť? Ty už si tu koľko? 1945? Skoro 100 rokov. Tu už také duše podľa mňa už vedia aj pohnúť vecou, nie? Poltergeist.
Erik 70. léta 20. století. 1904, na konci druhej svetovej vojny tu mohol zomrieť a toto je 1960 niečo. Zemrela. Vtedy si zomrela? Kto? Počkaj, to meno mi tam hovorilo predtým dvakrát. Francis? Už mi to neukáže. Takže je to nejaká žena, ktorá zomrela v 70. rokoch v 20. storočí. Jimmy. Ahoj. Prasknutie. Mám rád les. Si v lese? Aký Vánok. Pri tom okne. Ale som unavený. Mám taký pocit, že asi mám ísť preč. Jezero. Jazero. Vinčachtské jazero. Je tu blízko. Na koľkých miestach som bol? Tak na 5 už za môj život, na 6 a nikde som nezažil, že by sa toto rozblíkalo. Moje oblíbené místo. Moje oblíbené miesto. Si tu rád, Erik, že? Alebo nejaký baník? Každopádne cítim, že by som mal ísť preč, lebo som fakt aj unavený a chcem sa ísť vyspať. A Poltergeist. spravil by si pre mňa nejaký zvuk, prosím? Dobre, idem ja. Nejak toto nefilujem, že by som tu mal ostávať a tlačiť na pilu. Takže zistili sme, že je tu Erik, lebo v aplikácii povedať slovo, že Erik, to je podľa mňa, že jasný dôkaz. To je, jaká je šanca, ty koko, že tu sa hovorí, že to je Erik, vojak a povie mi to jedno meno, že Erik. A potom ešte tam niečo bolo, že nechcel tak zomrieť a tak. A ho to asi mrzí, no a nevie sa s tým vyrovnať. Ale ja ti prajem, aby si našiel svetlo a odpustil aj tým vrahom, aby si ty mohol ísť pekne do svetla. Tak, idem ja, Erik. A lúčim sa s vami. Bude toto video asi krátke, trošku zmetené, za čo sa ospravedlňujem, ale keď sa fokusujem na natáčanie, tak potom nie som uvoľnený sám sebou tu. A potom zase, keď sa uvoľním, tak zase natáčam ako kot. Tak, ahojte.